Naša planéta je neskutočná. Otáča sa v nekonečnom priestore. Zdroje na planéte ale nie sú nekonečné. A preto riadíme a podporujeme trvalo udržateľné lesné hospodárstvo, recyklovanie dreva a jeho mnohonásobné a opakované použitie, reinvestovanie do zelenej energie, znižovanie našej uhlíkovej stopy, vyvíjanie ekologicky efektívnych procesov, vytvára recyklovateľné dosky s negatívnym obsahom uhlíka a minimálnym odpadom. Podporujeme cirkulárnu ekonomiku pre nádherný svet.